Je možné zväčšiť pozemok pomocou okien? Dnes architekti navrhujú okná, ktoré dokážu aj dom s menším pozemkom obzvlášniť. Práve okná dokážu vytvoriť jedinečné prepojenie interiéru s exteriérom. Tým, že máte váš pozemok na dosah a nerušia vás rámy okien, je všetko opticky väčšie. Preto vyrábame okná, ktoré majú presklené celé bloky a steny, aby vytvorili pocit interiéru a exteriéru ako jeden celok. Vďaka tomu máte pocit, že aj tá malá záhrada je o niečo väčšia. A takisto interiér pôsobí, ako keby plynule prechádzal do exteriéru a vďaka tomu sa tiež javí väčší.